Vážení prítomní, milí matičiari, vzácni hostia. Dnešným dňom miestny odbor Matice slovenskej symbolicky otvára svoju sezónu, v ktorej vám pripomenieme slávnych rodákov a udalosti, ktoré sú spojené s naším mestom. Dnes si pripomenieme skromného človeka, ktorý možno je neznámy. Za sebou nezanechal hlbokú brázdu, ale dejiny netvoria len veľké osobnosti. Peter Pavol-Zgut Vrbický bol skromným oráčom na poli národnom, ale bez takých oráčov by národarola dedičná zostala úhor. Literárne dejiny netvoria len veľké vodcovské osobnosti, ale aj ľudia možno menšieho pracovného rozpätia. Veľké osobnosti nášho predvojnového života pracovali na tom istom diele za tie isté ciele a často i podobnými prostriedkami ako tichí a skromní ľudia z našich dedín a mestečiek. Všetci chránili reč svojho ľudu. Starali sa o mravné a hospodárske povznesenie národa. Tak dobre, sladko za vše padne, zanechať úzky chyšný svet. Zaplašiť žitia, chvíle zradné, z všednosti vtrhnúť bezodkladne sien krásy, ktorá nezná vied. Rolníci, gazdovia, vstávajte, nespíte. Východom na nebi zoru už bronejú. Priložte ramená ku práci na svite. Mŕtva zem ožíva, vršky už kopnejú.